Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Keď máš svoj zmysel života, nikdy ťa neporazia, tvrdí na telegrame europoslanec Ľuboš Blá. V zápetí priznáva, že svojich najmilších počas kampane dosť zanedbával. Ocom pripomína, že chvíle, ktoré nestrávia s vyrastajúcimi deťmi, im už nik nevráti. Je čas na chvíľu vypnúť od politiky, priatelia. A vynáhradiť detičkám, že som s nimi nebol toľko, čo by som chcel. Výborne sa zabávam na Lilinkinom obrázku, nakreslila ma aj stričkomče. Ona vie, okom píše tatko knižky, konštatuje blaha s tým, že doma nepotrebujú predstierať tradície, lebo ich žijú. Láska k rodine, k vlasti, k múdrosti. A hrdosť na svoj národ, na slovanskú vzájomnosť, na naše korene. Som veľmi rád, že Robert Fico je späť. A jasné, liberáli už zase šíria nenávisť, lebo premiér sa vrátil s veľkolepým prejavom, v ktorom sa postavil za normálnosť a mier. Dovolil si niečo neslýchané, chce stavať hrádzu proti extrémnym ideológiám liberalizmu a progresivizmu. A tie predsa dnes na západe chápu ako náboženstvo, píše Blaha s tým, že súčasťou toho je nekritickosť, nenávisť voči Rusku a individualizmus. Inak si dezolát pripomína europoslanec s tým, že progresívci si ukradli slovo sloboda, pričom liberalizmus sa premenil na ideológiu obhajujúcu mocných. Ukradli slovo pokrok a tvária sa, že progresivizmus je pokrok. Nie, nie je. Progresivizmus násilňuje našu národnú kultúru v mene multikulturálnych, transrodových a militaristických experimentov. To nie je pokrok, ale popretie rozumu a múdrosti našich odcov píše ďalej blaha tešiať sa, že Robert Fico opakovane povstal z popola a liberálom je jasné, že ho neporazia. A tak zúria. A prskajú. A šíria nenávist. My to nebudeme opetovať, nám ide iba o Slovensko. O slobodu národa. O budúcnosť Slovákov. Poďme sa venovať rodinám. Nevšímajme si ich. Nenechajme sa strhnúť ich zlobou. Slovensko je v dobrých rukách. V rukách Roberta Fica uzatvára blaha.